Coca-Cola. Koľko je toho v tomto slove? No naozaj veľa. V malej plechovke Coca-Coly je 10 kociek cukru, čo je oveľa viac ako denná dávka. Áno, z takéhoto množstva cukru sa vám hneď nechce zvracať, pretože je do nej pridaná kyselina ortofosforečná E338, ktorá vyrovnáva chuť. Vďaka tejto kyseline má Coca-Cola schopnosť odplavovať hrdzu a vápno. Čo je však horšie, podporuje vyplavovanie vápnika a ďalších minerálov z tela, čo vedie k vzniku osteoporózy. A toto nie je najväčší kostlivec v skrini Coca-Coly. Kombinácia cukru s kofeínom a osviežujúcim účinkom podporuje produkciu dopamínu, ktorý stimuluje centrum pôžitku v mozgu a môže spôsobiť trvalú závislosť. Nie je práve toto hlavné tajomstvo popularity Coca-Coly? Okrem cukru má Coca-Cola aj množstvo syntetických sladidiel. Cyklamat sodný E952 je chemická látka 30 až 50 krát sladšia ako cukor. V mnohých krajinách bola zakázaná, pretože je karcinogénna a spôsobuje rakovinu močového mechúra. Môže spôsobovať alergie, opuchy, metabolické poruchy. Kategoricky sa nesmie konzumovať v tehotenstve. Acesulfamdraselný E950 približne 180 až 200 krát sladší ako sacharóza. Štúdie zistili, že táto látka vyvoláva vznik nádorov a nepriaznivo ovplyvňuje kardiovaskulárny systém. Aspartám E951 je syntetický prvok, ktorý vyčerpáva zásoby hormónu šťastia, serotonínu v tele a spôsobuje depresiu, podráždenosť, zlosť a paniku. V EÚ je zakázaný na používanie v detskej výžive a neodporúča sa používať u dospievajúcich. Je chemicky nestabilný, čo znamená, že v teplej sóde sa aspartám mení na formaldehyd, ktorý je silným karcinogénom. Môže tiež vyvolať mozgové nádory, sklerózu, epilepsiu, Parkinsonovú a Alzheimerovú chorobu, cukrovku, mentálnu retardáciu a tuberkulózu. Všetko je to ako chemická časovaná bomba, ktorá môže mať obrovské následky. A najdesivejšie na tom je, že Coca-Cola je obľúbená najmä u detí a tínedžerov. Majú šancu byť v budúcnosti zdraví? Áno, ale len v jednom prípade, ak zmeníme formát spoločnosti na tvorivý. Potom bude neprípustné vyrábať výrobky, ktoré môžu poškodiť ľudské zdravie, pretože život a zdravie každého z nás budú cenené nadovšetko.